To je taký jemne obnosený kosierek, teda jemne obnosené pierko na klobúku, takže poprosíme páry, ktoré budem čítať, aby si prišli tento krásny diplom na pamiatku z Mijavy prevziať. Takže odborná porota rozhodla, že Kostrnku za svoj tanec získava pár Lucia Macková, Jaroslav Lébl. A poprosíme porodkyňu Lenku, aby odovzdávala ceny. Kostrnku získava aj pár Aneta Richtárová, Martin Prekala. Poprosíme prevziať si Kostrnku aj Mareka Maťuša a Tatianu Šiškovú. Som zvedavá, ktorý variant partnera Marekovi Maťušovi tentokrát sa dostaví. Partnerka. Dobre. Kostrnku za svoj tanec z Moravského Lieskového získava aj Lucia Krajčovicová a Marek Kukuča. Rovnako Kostrnku získava Miroslav Dudík a Erika Puchalová. Miroslav Dudík. Pán Miroslav. Pán Miroslav, tu je. Držiteľ cteného mena Miroslav Dudík si prevezme Kostrnku. Gratulujeme všetkým a veríme, že aj na budúce sa všetci títo súťažiaci zúčastnia, takže potlesk pre nich za odvahu. Kostrnku príďte si prevziať aj Gabriela Hrčková a Miroslav Tokarčík. Gratulujeme. A prichádzame k oceneniu striebornému, respektíve k získaniu mijavského kosierka.